Máme tu druhú vec. Máme tu druhú vec. A to je, počkaj, vylosujem, dajme si dačo na pitie. Nie, dačo nie sladké, dačo slané. Slané. Jedlo, nejaké slané. Slané. Tak. To sú krevetky? To sú že kuracie nôžky. Kurácie nôžky, no. Kuracie nôžočky, viete ako. Takže stálo to 19,9 koruny českej. Čo je nič? To je, že ani euro nie, takže... Čo to vypadlo? Zo 4 čínske názvy sú tu. Tak toto vyzerá úplne ako na Tak obrázku. toto ako okolo no počkaj no. Ukáž Na obrázok. obrázku je toto. Obrázok je úplne masné jedlo. Na obrázku je, že zo 4 proteíny tam budú aj a ako vnútri je, že... Toto. Čip. Čo ti dáva? Čo ti dáva? Že čipsôčik. Že taký nepodorený, že Čo ti ako dáva? rukavica. Čo ti dáva? Chutí to ako to vyzerá, ale nevyzerá to tak. Nevieš. Toto je, že... Reálne, není to zlé, ale... Si pozriem, že aké je to nezdravé, ale... No, ešte. Co to mi viac chutí ako to moči. Toto je fakt, že ako... Toľko korenia tam je, že šťastný som z toho, ale... No. Vyčkam. Ale bylinky ste dali zo 4 na obal, že... Že zo 4 krát zdravé to je. A fakt veľa korenia to je strašne veľa. Dobre, k tomuto koľko dávaš? Tomuto? Sú už vyššie ako to. 6,5. 6,5? 6,5 by som dal. Že ako... Dobre, s tým viem súhlasiť. 6,5. 6,5 sa dá. 6,7 dní. 6,7,5. Zhruba. Toto nezávodím. 6,5. To celkom dalo. No to sa dalo pomerať ďalšie. Spravíme to takto, že krátke videá budeme robiť.